Som zástanca toho, že darčeky by sa mali dávať len tak poďte so mnou prekvapiť mojich rodičov. Prišiel mi obrovský balík, veľký ako svet, v ktorom sa nachádza nič iné než On Glass dosky. Každá doska má nádherné ekologické balenie, pozrite sa, aké prehľadné, no wow. No a teraz sa poďme teleportovať k mojim rodičom a ja hneď prvú dosku odovzdávam mojej sestre, ktorá podľa mňa absolútne nečakala, že niečo odo mňa dostane, takže poďme sa spolu pozrieť na jej reakciu. Neviem, ako sa to otvára. Na svojej On Glass doske má svojho psíka Marvela a myslím si, že bola veľmi potešená. Videla som tam takú novú obrúku. Vlastnýko. Myslel, že budeme mať novú vlastnú snapa, ale počkaj, to sa dá aj približiť. Ďakujem. Ukáže, čo chci vidieť. Ako ste mohli vidieť v reakciu môjho ocka, tak sa mu doska veľmi páčila a bol taktiež veľmi prekvapený. No a moja mamina nechcela byť na videu, takže takto aspoň vám poviem, že aj ona dostala svoju On Glass dosku, kde má tiež fotečku s jej vnúčkou Astridkou. Takže tiež maximálna spokojnosť. Ja si myslím, že najkrajšie darčeky, či už vianočné, narodeninové, alebo len tak, ako som práve dala ja mojej rodine, sú tie personalizované a od srdca. A aby nám s Andrejom nebolo ľúto, tak sme si aj my nechali jednu dosku vyrobiť a koho iného by sme tam mali ako našu lásku Astridku. Ešte vám chcem ukázať, ako krásne vyzerajú dosky v interiéri, dajú sa krásne doladiť k hociakému štýlu. V popise nájdete aj zľavový kód a budem rada, ak aj vy niekoho potešíte. Len tak.